Pre prihlásenie na Inzerno.sk kliknite na tlačidlo Prihlásenie v pravom hornom rohu stránky. Otvorí sa prihlasovací formulár. Do pola e-mail zadajte e-mailovú adresu, ktorú ste použili pri registrácii. Následne zadajte svoje heslo a kliknite na tlačidlo Prihlásiť sa. Ak ste zabudli svoje heslo, môžete využiť funkciu Zabudnuté heslo, pomocou ktorej si jednoducho nastavíte nové heslo prostredníctvom e-mailu. Po zadaní správnych prihlasovacích údajov budete automaticky prihlásení a presmerovaní do svojho účtu. V účte nájdete prehľad svojich inzerátov, môžete pridávať nové inzeráty, upravovať existujúce ponuky, sledovať ich stav a spravovať svoj profil. Teraz ste úspešne prihlásení a môžete naplno využívať všetky funkcie portálu.